Čaute ľudia, vítam vás z nového videa, kde si zahrajeme Roblox Rivals. Sľúbili sme vám to pri minulom videu a som tu s mojím kamarátom. Čus! Áno, ako obvykle, ideme si zahrať Rivals a ideme plniť. ja ťa dám do týmu. Daj ma do týmu a budeme do seba plniť aj nejaké. Áno, ja už ich mám splnené, takže takto. Pripojujem sa. Tak a dáme play 2v2. Play, ja vám musím dať 5 kg. Ja už som odohral dneska, Ja dneska ešte nehral. ale ešte mám tu nejaké questy, ktoré neviem čo sú, takže Jednu to máš zabiť. nie si. Ja neviem čo to je sám. Ale plníš to. No, zatiaľ áno. Ľudia, ja už mám veľmi dobré zbranie. Mám crossbow, luk, Uzi, mám pilu, granát, čo je začiatočný, ale dáme dox. Bude sranda. Vyhraj. A dox. Dobre. Dva. Ľudia, ja si dám luk, lebo dneska som si ho kúpil, ale dal som si zlé zbranie. No, to je jedno. Ja si dám SL diveku, tú prvú zbraň. Tak dostane keď... A už hrajeme. Ja viem. Lebo táto mapa je docela... Dal som ho hlavu. Tam je niekto. Lebo niekto nás nejde. Wow. Typeček si tu na mňa ide, pozor. Videl som. Ľudia, toto je aj dosť hra o skillu, čož je veľmi dôležitý. Počkej, necháš mi tie kily. Zabij ho. Tak nemôžem, keď idú po mne dvaja, tak luk si asi nebudem dávať už. 1-0. Nevadí. Ľudia, hraje sa do 5 kôl. A zase som si dal ručičky. Musíš si dať pilku. Áno, pilku. Pilka. Niekde typek tu je. Minus 45. A zabil ma. Pekne. A za tebou bude niekde. Tam je. On má snajperku. Ja vidím. Keď sa to stále tak žije. Kde strieľaš? A dal ti hlavu. Ľudia, si šetrím na tie nožiky, čo mal teraz on v ruke. Tak, konečne som si dal, ale my to prehrajeme, lebo... My sme ešte trochu takí začiatočníci, no skoro som spadol. Pozor, idú obidva na tú strechu. Jeden na tú dolu. Neodpálil, odpákačku, nie, dobre, žijem, pomôcť. Nevadí, kde je? A dal mi hlavu. Ten so snajperkou je dobrý. Toho treba ešte. Berem si luk, to si moja. Tak. A tu na tej strane sme ešte neboli. Počkaj, sa im idem skryť trošku. Sa im tie skryl. Majú problémy, no. Wow, je tu typeček. Ten silný. Pri mne. A však ten luk nevie dopáliť. Ľudia, dávajte odbery. Lebo už som to hovoril v minulom videu. Chceme točiť naživo live streamy. Ale nejde nám to, lebo musíme mať 50 odberateľov. Máme ich a nejde nám to. Nevieme, či musíme mať 51 alebo 52, pres 50. Nevieme to, takže dajte odbery. Nech dá ešte niekto ten jeden odber. A je to 4-0 a toto asi sme prehrali. A ja som mal za úkol vyhrať. Oni sú silní, no.
tu sú obidvaja, Dal som mu hlavu lukom. Mám jedného. Hlava. Vlastne ty máš jedného, pozor, ma zabije. On ma nejako odpálil zo strechy. Mám úkoly, 2 splnené, treba mi ešte vyhrať duel. Nevadí ľudia. Ideme do ďalších 2v2. Mám 11 kľúčov znova. Ja si asi kúpim nejakú zbraň a to bude... A ja vám poviem, na čo si šetrím teraz. Ja si šetrím na... Tak nič. Tak som to nestihol. Čo teraz dáme? Splash. Tam som dostala dobrý. Dám ti jednu Ja by som dal... Splash. Skúsime Battleground, aj keď mi to moc nejde, ale mám luk. Luk je na Battleground dobrý. Je to Battleground. Všetci dali, takže... Luk. Ja si skúsim zobrať ten luk. Koho hovoríš? Tak. Lebo keď dáš lukom hlavu, no to je to celé dobré. Dávam minus 50 do hlavy. Keď dáš 3 hlavy, tak si dole, no. On ti. Pozor, snajper. On. A dvaja majú snajper. Toto sme prehrali. Obidvaja? Áno. A dobrý skin. Aký skin? Aha, ja som... Berem SL drážku. Ja už som ju dávno nepoužíval. Jeden je na mobile, to sme prehrali. Sniper na mobile je najlepší. On ti dá vždy proste hlavu. A som mŕtvý. Zozadu. Ľudia, toto sme asi zase prehrali. Sú silní proste. Potom dáme 4v4 alebo 3v3. Asi dáme 4v4. A uvidíme, ako nám to pôjde, no. Tak. Mali málo. No, si ich mohol dať. Áno. Stále ten jeden úkol. A to je iba za 3 kľúče. Musíme vyhrať. Pozor, sú tu. Zadu pomôž. Máš čo? Máš? Aha, on dosť... A ako tam levituješ? Ľudia. Z stene. Toto sa nedá. Sú silní proste. Alebo my nevieme hrať. CR7 je gold. Tak určite nie. Ľudia, napíšte do komentárov, kto je lepší, Messi alebo Ronaldo. A Typeček dostal hlavu. Dal si mu? Áno. Typeček zomrel. Kde je ten druhý? Tu je za mnou. Ja som zdravka, je docela síl. No, tak sa tráv. A to nejde. A máme ich. 3-1. Ľudia, toto vyzerá sľubne. Zobral som si crossbow a naraz sme vyhrali prvú hru. Docela crossbow nám aj pomáha. No, vidíš. Pozor, jeden je totálne nahitovaný, nahit. Jeden je nahit. Normálne. Bude sa už iba schovávať, lebo je nahit. Nepovedal by som. Áno, ten bol nahit, na 2 hity. CR7 je nahit. Bol nahit, mal strašne málo. Ja im tu napíšem Messi. Aby vedeli, že kto je najlepší futbalista. No, CR7. Tak.
oni asi majú radi Cristiana Ronalda, keď aj sa tak volajú a mňa zabil. Napíše im CR7 is noob. Tak. Aj, oni dali. Prešali sme. Ale boli malé. Škoda. Idem Čo to napilo? Like easy. Ty nevieš čítať. Easy. Tak, mám nejaký warp. A to je Ja tento. si kúpim asi, koľko stojí tá kola? Dám 4 ve 4. Akože som si chcela povedať. Tak si otvor, ja čakám. No. Otvor si. Ľudia, a dávajte samozrejme aj lajky. A pozrite si minulé video. Bolo to zbrávka. Nepodarilo sa nám. Áno. A točíme to v taký istý deň, takže Bravko je hneď za nami. Ale tak, vidíte, Ľudia, zajtra to vyjde. pred chvíľkou nám tu pes brechal, už nám nebreše. To je poslušný psík, no. Dáme Big Crossroad. A pozor, máme... Big Splash. Oni sú silní. Ja som dal Big Splash. Vieš, aká je taktika na zbríš? Daj si SL driveku a poď skákaj dozadu. Keď bude nahitovaný, tak daj ho už iba pištoľkou. Si choď dozadu. Skákaj po tej vode, nahituj ho, daj si... Ale ja Daj to si- nechcem robiť. Toto je najlepšia taktika, lebo ty ich nahituješ. Akorát tak tvoja. A jeden dostal hlavu. Ale to ja som dala hlavy. Ja som dal hlavu, kámo. Šagia. Prepačte, že rozprávam po šarisky, ale to mi nie. A mám jedného. Dal som mu hlavu, máš. A mám? Nie, tak nezomrel. Dobre, A už len jeden tu je pri mne. Kde je? To už tu není. odišiel. Išiel spať. Tam je. A tu je. Mám ho. Adam. A jeden to volal Adam. Tak, ideme na to. Ľudia, dúfame, že vyhrajeme. Toto už vyzerá sľubne. Oni idú z boku asi. Oni idú asi z boku. Idú. Oni idú buď jedného a mám jedného. Hlava. Totálna hlava. Škoda, že tá SL driveka dáva málo na hlavy. Mám jedného. Oni sú tam hore. No áno, po mne strieľajú. Koľko hlavy za sebou? No jasné, lebo to je assault driveka. To dáva asi tak 1 000 000. Ale dáva slabý damage. No crossbow je lepšia. Neviem. Lebo je drahšia. Zozadu srabácky. A odsekneme na tú hlavičku. Ľudia, 2-0. Tak, toto sme asi vyhrali. No, lenže by som to nezakrikol. Prečo by si to zakrikol? No, lebo už sa mi to raz stalo a to je jedno, prosím, ľudia. Musíme to vyhrať. Čo sa to stalo? Čo stalo pravý ja? A typeček je Anton? Typeček dostal hlavičku, krása. Dali spoločný kill. Mám ho. Hastý nadam. Ešte jeden, ja idem s pilkou a zomrel. Naštartoval si pilku. A idem s ňou. Ľudia, toto je ľahká hra. 3-0 a mám duel splnený. A
mám tu taký úkol, že vždy duel. A jeden zase dostal hlavičku. Oni sa všetci volajú Adam. Adam Tobias. Sú. A tá Big Splash je docela jednoduchá. Lebo tu tak sa mi darí. No, lebo sme 4 Dali sme zase spoločný kill. To je... Máme ich. 4. Ja ti idem odseknúť. Nie. A ty si nezomrel. Berem si luk, nie? Prečo? Ja nemám ani... Ja si berem tiež luk. Ja som nezomrel ani raz. Ja som najlepší. Ja mám najlepší damage. A ty si hneď druhý. Takže nemá sa nič. Tak, Adam je dole s lukom. Peček dostal. No. Aké to? Prečo to má každý? Tak, jeden zomrel. Som stále najlepší. Iba trošku. Stále som najlepší, nemám lepší damage, ale mal si lepší. Som najlepší, super. Tak to mi vyšlo, ale nikoho som nezabil. Mám nové tasky, play duel 5, 15 duel a 2 duely. A bol som najlepší. Ľudia, dáme si proti sebe. Ľudia, už som dal 4 ve 4. Dáme asi posledný zápas a končíme toto video, lebo už to asi dlho trvá. Takže... Ideme sa s kľúčom. Jeden kľúč a môžem si odovzdať pivku. A neviem, či to stihnem vám ukázať, čo si chcem kúpiť. Áno, tieto nože stoja 30. Ale tá aj Uzi je dobrá, lebo keď dáte všetky damage proti... Ja vám to tu ukážem. Lebo som si... Tak to je jedno. Dávam live. Dávam play, lebo nejak sa nám to tu pokazilo. A behám ako kolotoč dokola. Ľudia. Bože, nevadí. Povedal som ľudia, ani neviem prečo. Tak. Myšľa, čo chceš dať, tak ty si na to musíš hlasovať sám. Ja som mal jediný Big Splash a mne to dalo. Je tu 16%. Je tu, čo mám dať? Napríklad dám, že Staton. Neviem, Dogs má menej 5. A bude Battle Road, to je jasné. Aha. Koľko malo tak? No, 4 išli proti nám. Tak, a oni sú silní. My sme prehrali. Kámo, my máme 8. No, prehrali sme. To je jasné. Oni majú 95. 97. Nehovoril by som, že tu dáme úkoly. A oni majú všetci snajpu. Ale ja mám luk. Čo ti urobí luk? Dobre, 2 kily. Čo? Nedal si nič. Mám jedného elementu. To by som mohol dať. 5 elementov. Keď všetci nás zabili. Skoro všetci sú na mobile. To sú proste, to je jedno. My spíme. Máme ešte kozmetiku. Ty Peček dostal minus 45. To nie je sláva. To nie je sláva. Jeden mi dal sniper, aj keď som to... RIP. To sa volá jeden RIP sniper. Spider.
Ani nevieš čítať. Keď som slepý. Nadal mi za snipe. Rip Snyder. Ľudia, tak neviem, čo sa deje. Oni sú silní proste. A jeden sa ospojil. Áno, ale i tak prehrajeme. Druhý najlepší sa odpojil, ale i tak prehrajeme. Už nemajú všetci snajperky. Mám ho? I, alebo čo to je? Za ruské písmena. Jí. Bude posledná hra, to nemá cenu. Prehrali sme, no. Soda. Som sa jedna volá Soda. To je asi bikarbona. Ľudia, poviem vám jednu príslovku. Boli sme v škole a preberali sme lučné rastliny. A robili sme čičky. Jeden sa volal Kevin. Priniesol takú kyselinu. Áno, aj on má kanál, takže si ho pozrite. Kyselinu močovú. My sme to tak nazývali. Ale bola to proste kyselina, jak soda bikarbona. A ja som si ich tam dal 5 lyžičok. A on si dal iba 4 a hovoril, že si dal 8. No, ale ty si dal len 3, takže... A Ľudia, pre dnešné video to je všetko a čau. uvidíme sa čas niekedy. Takže dávajte odbery a lajky a čau!